Tak vyberáme zásielku, podobne ako na Slovensku z Alza Boxu. Akurát, že všetko je v čínštine. Tak naskenujeme kód. A výborne, išli sme. Prvú zásielku, asi to. Ešte raz to stlač. Či? Otvorila sa aj druhá zásielka. Zmákli sme to aj bez znalosti zatiaľ čínštiny. No a kým sme vyberali balíky v Alza Boxe, tak jeden pristal priamo pred našimi dverami.